Čaute, dneska s vítam u nového videa u Only a v Robloxe. Áno, presne tak. Urobila sa mi taká chybička, lebo som tu mal môjho kamaráta Jongles, proste toto. A padol úplne dole, proste urazil sa, neurazil sa, ale proste padol dole a proste volal mi a potom sa mi to celé zrušilo. Takže robím part 2, ten prvý part nedám na YouTube. Takže tuto idem hrať s mojou kamoškou, hej, Elou. Takže ona sa musí dostať hore, ale mňa zaujíma jedna vec. Toto je najhoršia časť tohto celého. Lebo kamo, to je také špat. Že hrám to a dlho už nebaví ma to fakt. A vidíte, už 10 minút tu hrám. Ježiš, kamo, ne. Ne, to je debilný človek. Čo hráte? Toto Only Up. Aha. Ja som už celkom vysoko. To sa tu tak rýchlo nedostaneš. Ježiš. Preboha, ja sa bojím, lebo predtým teraz som skočil. Proste toto je také špatné. Ja tak nemám rád túto hru. No, ale už veľa toho mám odohraného v tejto hre. A proste tuto vždycky sa zasekím na tomto parte. A napojila si sa. Dobre. No, dneška to bude zaujímavé ľudia, lebo prosím, pre radosť. No, poď pomaličky, veľmi pomaličky, ja idem. Nesekaj. Ja kľudne pôjdem ešte pomalšie. Kamo, nejdeš dole, prosím ťa. Tak vylez za mnou, ne? Ja? Tak poď, no. Ja neviem. Jak sa voláš na YouTube? Hoďte tam odber Candyke na YouTube, lebo je to proste pro YouTuber, proste najväčší pro Candyka 9 sa volá. Hoďte tam odber. Dobre, tak vylez za mnou, ne? Čakám ťa tu na vozíčku, lebo táto časť je podľa mňa najdlhšie trvá. To je ďaleko. Musíš aspoň 12 minút hrať. Nie, paňaj, nebo. Ja som v nejakom domčeku. Dobre. Ale teraz prosím ťa, lebo pozri sa, čo sa mi stalo. Ja som sa troška vykolajil. Nepadaj. A s kým si vo vláčiku? Sám. Nemám nikoho. Čo? No. Ježiš. Ja som na nejakej trampolíne. OK. Nie. Poď. Ježiš, kamo, padnem. Nepadaj. Kamo, pôjdem. Ja si tuto podržím ten button. Kde sú vláčiky? Ďaleko. Pozri sa, ak som vysoko. A to je kde ďaleko? Ježišmaria. Ja padnem. Ela, pomoc. No, tak padneš. Ak mi povieš, kde sú vláčiky, ti pomôžem. Však ale ďaleko, pozri sa tuto. Tu ďaleko, pozri sa, vidíš? Neviem, kde to je. Musíš vyliezť ďaleko. Ja som na strome. Nepadni. Ja som sa zasekol. Ja som vyliezla na strom nejaký. Nejaký random strom. Však ale kam, ja som sa zasekol. OK. Kde sú tie vláčiky? Teraz idem pešo. Dobre. Ideme to vytryhardiť, ľudia. Držte mi... Ja som pri nejakom tornáde. Ukáž, jakom? Počkaj, tu. Ukáž. Počkaj, musím tam ísť. Plný klope na dvere. Mercedes. Máme benzín, OK. Počkaj, to nemôže mágať. OK,
ja mám na to trik. OK, ja sa nebojím. Čo ty? Pokiaľ nepadnem, samozrejme, Ty si som ideš. zahovoril. Ja viem, lebo som spadol z toho vlaku. OK. Do toho tornáda. To je jakého tornáda, ukáž? Ukáž ešte raz ukáž to tornádo. Aha. No, ty si ďaleko do mňa, však neboj sa to vyliesť. Cuci tornádo. Nesúsíte, čo vidíte, Zuzko. Čuzi. OK. Kde som? Nie. OK, lebo dosť. Kokos. Ne. Môžem furt padať. Vysvetlite mi to niekto. Vysvetľujem ti. Však ale ne, ty mi nemusíš, tuto moji diváči to musia vysvetliť. No tak diváci vysvetľujte, Matejko. Matej, No, čo si sa? ja sa neviem dostať. Dobre, som na okne. Ukáž. OK, to si vyhral, to je jackpot, akože. Ja tu hrám 16 minút a ty sa tam váľaš na okne. Ne, to čo je? Neviem ísť. Však ale more, Pozri sa, kde kámo, som. toto, Som na- viete čo, skúsim experiment, skúsim nepostrihať toto video, to bude, kámo, aké dlhé. To bude mega úplne. Mega dlhé. Vydám niekoľko pozrieť partov, 3 však hodiny. serem na to. Ja som sa tam dostala. Ukáž. Prebugovala som sa na... Wow, ty si tak ďaleko, kámo. To je jedno, ja idem do tornáda. Ja nejdem po tých kolajach, lebo počkaj, vlastne ja som na kolajach. Ja som na trampolíne. Dobre, ešte chvíľu a budem... Pozri sa, jak už som blízko pri tom tornáde. Počkaj. Jump. Hen. Yes, pozri sa, kde som už. Ja som to vylezol. Ale to sa nedá. Kámo, sem na to tornádo šite odfajči, ne? To je jedno. Odfajčíme za tebou. Teba odfajči, ne? No, ale ja pôjdem za tebou. Ja tu skáčem nejaké random običko na lietadlách. A proste som jak vysoko? A ty si tam chodíš po kolejnici. Ľudia, pomoc tu, ale tu chodí veľa ľudí po tých kolajnicách. Sa čudujem, že nevykolejú. Dobre. Fúha, ja idem teraz, kámo, keď spadnem, tak ja nemám nič pod sebou, Ja som skoro takže... spadla. Wow, ty sa máš ešte safe. Ja? Ne, ty kokos, tá suseda. Žiadno nemám. Ja som sa lagol. Bukol som sa. Nie! Ja som padol. OK, ľudia, ja si končím, lebo fakt sa na to. OK. Ale Ja som tam. dám ešte jeden try. Ty si dole? Počkaj na mňa. Padla si? Áno. Tak počkaj na mňa. Počkaj, ja sa resetnem. OK, som tu. Kde si? No kde si ty? Počkaj, som tuto úplne na začiatku. Kde si Dobre, ty? idem za tebou. Ja ťa Ukáž. vidím ťa. Jakže vidíš? Tuši, baňa. Aha, tuši. Čau. Čau. OK. Ukážem ti, jak som tam vylizla pod mnou. Ale však ja viem, more. Nevieš. Ale viem. Počkaj. Ale to ty je jaké ťažké. Kamo, prečo máš originálne? A bude to ťažké dosť. Toto ťažké, však ale kamo, ešte dobehnem, ne? Nedobehneš. No a teraz som skočila nejakým zázračným spôsobom na to okno. Počkaj, musíš ísť sem. Aha, dobrá. Nie tam! OK. Vyletel, že? Ja som zabudol, že tu nie je nová gravitácia. No sme vo vesmíre. Všakže. To škoda, že? No to keď ti poviem, Dobre, to je som na škoda. tom okne. Však, ale počkaj, ja sa tam tiež dostajem. A ja tu som. To není počkaj, ja sa prebugujem tuto. Ja som sa tam nejak Ja som hore, aha, čum. Ahoj, ja som na tebou. Ty si... Bro.
Jaký bro som tu? Aha, ty gliel. To je taký týpek Felix sa tu volá. Nie, ja som... Yes, kámo, ja som jak vysoko, ja hojela. Ty kokos, ten ide tu takto, že bum sa to rozbil. Ja som na tebou. Nie! Kde si? Ja som stále tam. Aha, dobre, tak ja idem ďalej, čau. Beri do ničoho. Čakala, ty si také elko v običku. Ty si... Čo som? Však ja som týpek, to nie je človek. A Tak to ja som nedáš, týpek, tak ty si... Ty typek, tak ja som Einstein. Si padol, Nie, ja som tuto na, jak sa volá, lietadlách. Ja aj toto obyčo som skakala. A tu si skápala, čak. Nie, skakala som inde. Pri tornáde, čo? Tam som sa nedostala. Na autobuse, však. Jakom autobus? Tuto. Tam som nebola. A kde si bola? Na stromoch? Ja už si nepamätám. Ty už si nepamätáš, bolo to pred 3 minútami. To je jedno. Tak akože počkaj, toto ma neposaď, lebo ja poznám tie bugy. Keď ťa posadí do auta, ty kokos auto samo. Nie, prečo stále padnem? Vieš čo, Neserem na to. dneska už nemám nervy, fakt. Nemáš nervy, skačeš si tu obyčko. Ja mám nervy. Ako keby ty máš, ej. Tu, do piva. Ok, nepadol som, je to tam, kamo. No vidíš, Som tam. kde si? Sa prebudím. Ja idem zasa späť gen tam. Polný klub. Vieš, ja padám a idem na tento strom padnúť. Počkaj, veď ja už som Ja tam. som padol, však chilluj. Ja už som tam. Vieš čo? Bol si na hra. Dobre, môžeme končiť ľudia. Tak čaute a vychádza na video asi aj o polnoci. Dovidenia a dajte mi odber. Dajte jej odber. Budem veľmi rada. Ďakujem. Áno, chceme streamovať konečne. Takže s Bohom. Budeme streamovať.